Hokej bol vždy pýchou liptovského Mikuláša. Víziou hokejových talentov je podpora a rozvoj nádejných hokejistov s dôrazom na rozvoj všeobecnej všestrannosti. Vo svojej činnosti sa zameriavajú predovšetkým na športovo talentované deti a mládež v oblasti hokeja na Liptove. Hokejové talenty fungujú na princípe, že sme sa rozhodli, že tu nakúpime výstroje pre začínajúce deti od korčul až po prilby. A chceme im, keď prídu sem na ľad, chceme ich obliecť, aby nemali žiadny ten rodič nejaký náklad na to, že príde na ľad a hneď musí kúpiť korčule, hneď musí kúpiť výstroj, čiže to sme sa rozhodli, že urobíme. Záujem o hokejové talenty je naozaj veľký. Aktuálne majú okolo 220 mladých hokejistov od 5 do 15 rokov. Tento krásny, ale tvrdý šport si vyžaduje veľa času a trpezlivosti nielen zo strany detí, ale aj rodičov. Naša hlavná úloha je naučiť deti korčulovať. Ale popri korčulovaní a popri tých veciach okolo hokeja nie je len čisto na ľade. Máme prípravu aj v telocvični, tí starší sa už dostávajú aj na plaváreň, takže celá kompletná príprava pre tie deti. Mladé hokejové talenty poctivo trénujú a tento šport im naozaj učaroval. Lebo je to zábava a môžeme si tam zahrať riadne hokej a môžeme si aj cvičiť hociaké fintičky a tak. Pretože tam máme veľa kamošov a lebo tu máme trénov a môžeme s nimi hrať hokej. Je to super šport a ešte sa naučím dobre korčulovať. Že tam máme kamošov a je tam veľa srandy. Hokejové talenty majú stále svoje brány otvorené pre všetkých mladých nadšencov tohto prekrásneho športu. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian.